Rýchlosť, adrenalín, šport a zábava. Východoslovenská hasičská superliga. No a keďže tu nám prebieha malé občerstvenie, o ktorom nikto nevie a ani nemusíte o tom vedieť. Kaja, ty sa tešíš na občerstvenie, čo? Ešte si počkaj. Ideme spovedať. Počkaj, ja si musím zdať zapisovačku tu na. Nemáš sa Rusku? Výbor, výber výboru. Máme odštartovaný All-Stars výber číslo 2 je už na trati. So zaťatými zubami máme zapojenú bečku, bežíme dopredu. Na ľavej strane to síce 17 je, 17.69, ale výsledný čas až 18.39. Výber výboru 18.39, ja sa idem pozrieť, ako to typovali babi. Tak bol tam jeden.